Starosta maltského mesta Luga žiada, aby sa do návštevy pápeža na Malte odstránila socha, ktorá by ho mohla uraziť. Ide o avantgardný stĺp tyrkysovej farby so zelenými, červenými a žltými škvrnami. Podľa autora sochy jeho artefakt ukazuje cestu k večnosti alebo smer, teda... No, smer radšej nie. Cestu k večnosti, ale podľa starostu svojím tvárom pripomína mužský pohlavný orgán. A že by... Mužský pohlavný orgán, že so zelenými, červenými a žltými musí byť prepracovaný. Ale tak to je dobrá hovadina. No, ale práve, tiež by ma to zaujímalo, kto umelcovi stal ako predloha. To by ma tiež zaujímalo. No, možno, že to je autoportrét. Ja neviem, ale prečo by to malo pápeža uraziť, však on určite sám vie, že takýto orgán má väčšina mužov, takže... No, neviem. Akurát tá farebnosť by ho mohla znepokojiť, ale podľa mňa je to už detail. Nie, že ho majú, len nevie na čo. Ale ja vám teraz poviem skutočnú príhodu. Viete, že v zime v rôznych takých mestách, a najmä na horách, prídu výtvarníci a teraz tam robia až také zvieratka a jašterov a kostoly z ľadu a zo snehu. Áno, to je, a ja som bol, bolo teraz veľa snehu túto zimu a vracal som sa z Petržalky, tam chodím na masáže okolo toho nádražia viedenského a zavadil mi zrak a tam stál presne. Ale v nadživotnej veľkosti mužský pohlavný úd, čo musel byť nejaký výtvarník, lebo to, ja som skoro havaroval asi 2,5 metra. Toto Slováci urobili. Vidíš? Je to úžasné. No. No, tak, musí po nás niečo zostať. Ale nesmie prísť odmek. Prišiel odmek a ja tam, keďže chodím, tak sa tak postupne zmenšoval, teda povedať. Až tam zostala len takáto hromádka, to je všetko. Ale ako... No. Ako v živote si chcel povedať. Nikde na svete som toto nevidel. No. Takže večnosť, no. Dúfajme, že to bude večnosť. A bol bielý? No, z počiatku bie. Čo, si rasista? Ak by som to mohol zhrnúť, lepší falický symbol ako symbolický falus. Áno. Veľmi dobre, hlboká myšlienka. Áno, to je podobné ako lepší vrabec v hrsti. Ako holúb a tam sme to už hovorili. No, mala som priateľa ešte... Ako holúb líder.